Tak čaute, vítam vás všetkých pri druhej časti, kde si dokončíme snaď Artiket 700. Došli nám diely na čerpadlo, nahodíme si. Budeme si Artiket štartovať, ja verím, že nám to náš problém vyrieši, takže poďme sa pozrieť na čerpadlo. No, čerpadlo máme vonku, tu je starý pretlakový ventil, ten prefúknem ústami, má tu držať 3 bary, tu nám došiel nový pretlakový ventil, zobral som na 3,5 bary. Trošku silnejší, ale toto problém nebude. Tak ideme si to nahodiť, poskladať, hodíme si do štvorkolky a zmeráme si tlak. No, pretlakový ventil sme si nahodili, máme ho tam. Čerpadlo máme v kope, tak poďme si ho hodiť do štvorkolky a zmeráme tlak. Ideme si pozrieť tlak. Jak nová. Voľnobek si drží pekne. No takže naštartovalo nám to pekne, voľnobek nám drží a pôjdeme si ju vonku otestovať. No Artiket máme vonku z dielne. Zatiaľ všetko vyzerá dobre. Štarty máme pekné, voľnobeh nám to drží. Trošku som sa vozil po dvore, všetko vyzerá dobre. Akurát sem tam nám vyskočí FI. Trošku tu je problém aj s TP senzorom, že tu je ulomený uchyt. Tak proste dal som SK pásku, tak ako bolo, tak som aj dal. Takže toto máme. A rozmýšľam, či si tam test, tak ako to je, alebo si to doskladám. Trošku tu stále počujem čerpadlo, ale to môže byť asi preto, že tu nemáme plasty. Inak to berem asi za vybavené, ešte to potrebujem otestovať, mohlo by to ísť. Takže problém 2 máme vyriešený. Mašinka nám ide otestovať, popozerať si všetko tiesni, čo sme rozoberali a môže ísť. No, Artiket máme otestovaný. Vyskakuje nám tu ešte jedna chyba. Mám zapnutú diagnostiku. Ukazuje nám tu, no už nám ukazuje aj aktuálny chod. Ja si ho naštartujem. Ukazuje nám AC13. To je senzor nasávaného vzduchu. On sa nachádza niekde. Mám pocit, že niekde tu hore. Tu už ho drží SK páska, tu už bolo, plus tu sú upravované káble. Takže so zákazníkom sme sa dohodli takto po telefóne. Je to urobené, štartuje to, jazdí to pekne. Z našej strany toto máme vyriešené. Zákazník povedal, že plasty nahadzovať nemusíme. On si to nahodí doma sám, lebo že ide ešte nejaké káble ťahať. S tým snímačom je oboznamený, taktiež, že si to porieši sám. Proste pozrie si káble, alebo keď nepomôže, tak si kúpi nové čidlo. Že toto si vyrieši už sám. A keď bol nejaký problém, takže že zabehne za nami naspäť. Takže Artiket v tomto videjku beriem ako hotový. Z našej strany je urobené všetko, čo zákazník chcel, má. Tie ďalšie veci si dokončí doma. Máme to poriešené, vybavené.
on si dnes po to príde, artikel berem ako hotový a toto videjko môžeme, časť druhú môžeme ukončiť. Takže díky za sledovanosť, podporte nás lajkom, odberom a teším sa na ďalšie videjka. Keď máte nejaké zlepšováky, napady alebo niečo vás zaujíma, kľudne píšte komentár, odpisujeme na všetko. Takže tak, ďakujem vám krásne za sledovanosť a vidíme sa v ďalšieho videjka. Čau.